Poslednú tému, ktorú si najmä pamätajú aj naši poslucháči, je pred pár mesiacov inšpekcia ministerstva vnútra. Tam tento súboj ste v podstate prehrali tým, že sú tam tie aj rozhodnutia, že ten váš návrh vlastne neprešiel. Alebo teda to, čo ste vytvrdili, že nebola pravda ten výsledok. Tak to s tým v žiadnom prípade nesúhlasím. Keď tu niekto prehral, tak sú to občania Slovenskej republiky a Slovenská republika ako taká. Tým pádom sa dá jasne hovoriť, že na Slovensku neexistuje v praxi právny štát. Dokumentujem tu tvrdeniami, za ktorými si stojím. Neexistuje právny štát. Pretože my síce formálne ústavnoprávne máme nezávislú políciu, nezávislú prokuratúru, nezávislé súdy. No ale tu máte rozsudok Najvyššieho súdu. Senát pod mojím vedením v máji 2015 rozhodol, že inšpekcia, policajná inšpekcia, ktorá má kontrolovať činnosť všetkých policajtov nezávislým spôsobom, je pod politikom, pod členom exekutívy. A tu treba poslucháčom povedať aj, ako sa to stalo. Mnohí vytýkajú napríklad mne, že prečo som s tým neprišiel skôr. Ja som o tom ani nevedel. Ja som bol člen vlády na ministerstve spravodlivosti do roku 2009. Ale mnohí vám vytýkajú, že ste teraz studnica nápadov, keď už nie ste predseda Najvyššieho súdu. No tak ako aj toto vám vysvetlím, však nie je problém. Ale najprv sa dostaneme k tomu. V roku 2007 pán Kaliňák ako minister vnútra, nariadení ministra vnútra, urobil to, že policajná inšpekcia, ktorá je súčasťou policajného zboru, si ju nariadením, ktoré uverejnil iba vo vesníku ministerstva vnútra, vyňal z policajného zboru, evidentne nezákonne, a dal si ju pod ministerstvo vnútra. Čiže súčasť ústredného orgánu štátnej správy. Policajný zbor je subjektom trestného poriadku a on, pretože policajná inšpekcia začína trestné stíhania policajtov a subjektom trestného konania môže byť len policajný zbor a nie ministerstvo vnútra. Ale aby som to dokončil, tak toto urobil pán Kaliňák. V roku 2010 prišiel k moci pán Lipšic ako minister vnútra. Ten ešte toto vylepšil. Prijal ďalšie nariadenie, ktoré uverejnil vo vesníku internom, a podriadil si tú inšpekciu priamo pod ministra vnútra. Čiže dvaja ministri vnútra sa postavili nad parlament. Čiže evidentne nezákonne. Chcel som mať iba